Monika Flašíková-Beňová na minútu. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda, pani komisárka, kolegyne a kolegovia. Správa kolegu Kojeja, ako aj predmetný návrh nariadenia sa týkajú slobody pohybu osôb, ktorý je esenciálnou zložkou demokracie v Európskej únii a je preto neprípustné, aby držitelia dlhodobých víz v jednej členskej krajine Európskej únie nemohli vycestovať naprieč Európskou úniou. Je viacero dôvodov pre podporu spomenutých iniciatív. V prvom rade je to rešpekt a dodržiavanie základných ľudských práv, medzi ktoré sloboda pohybu bez pochyby patrí. A ak jeden členský štát zlegálni pobyt štátneho príslušníka tretej krajiny, nie je dôvod, prečo by sa ten nemohol voľne pohybovať po schengenskom priestore. Samozrejme, treba dopracovať detaily v zmysle nezníženia úrovne bezpečnosti v schengenskom priestore. Hovorilo sa tu aj o študentoch a vedcoch, ktorí nemajú možnosť vycestovať do iného členského štátu. Ja by som túto skupinu rozšírila ešte aj o podnikateľov, pretože ak im toto neumožníme, znižujeme tak konkurencieschopnosť Európskej únie a preto verím, že tento návrh nájde podporu a spravodajcovi gratulujem.